Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video bude líčenie s novinkami. Za posledné 2 mesiace sa mi tu nazbieralo viac kozmetických noviniek a tak som si povedala, že môžem nakrútiť video, ako ich všetky otestujem. Žiaden z týchto produktov som ešte neskúšala, takže to bude first impression a som na ne veľmi zvedavá, pretože mám veľmi, veľmi vysoké očakávania. Takže otestujeme tieto štipce od Makeup Revolution. A produkt, s ktorým začnem, je od značky Catrice a toto mi dorazilo len včera a som na to naozaj veľmi, veľmi zvedavá a je to Catrice Clean ID 24 Hour Hyper Hydro Skin Tint. A toto je odtieň Warm Vanilla 015 a píše sa tu, že je to pre sensitive skin. Je to niečo ako bíbičko. Na jednu stranu naniesť ten make-up prstami, uvidíme, aké to bude, a na druhú húbkou. To nie je make-up, ale bíbičko. Vidíte, že farebne je tam dosť pigmentov. A ja som si to už svočovala na ruku a vyzeralo to veľmi, veľmi sľubne. Celkom rýchlo to aj zaschlo a nebolo to masné. Ale neviem, či to nie je trošku tmavé. A to som si vzala dokonca 0,15, čo by nie je až taký tmavý odtieň. Vidíte? Tu môžete vidieť rozdiel pred a po. Farebne je to dosť teplé, ale ide leto, takže myslím si, že v lete to bude úplne, že pre mňa. Ale trošku sa obávam toho, že pre bledulky to asi nebude nic moc, pretože ja nie som úplne že najbledší typ. A vzala som si z tých teplých odtieňov ten najsvetlejší. Ale čo sa týka krytia, tak myslím si, že na to, že to je bíbičko, má celkom slušné. Dalo by sa povedať, že také vyššie krytie na bíbičko, pretože vidíte, pekne mi tu zjednotilo pleť. Tá pleť vyzerá tak pekne, zdravo, rozjasnenie oproti tejto strane. Jedine ten odtieň je taký. A teraz to skúsim naniesť s húbkou. Uvidíme, že či sa to bude nanášať lepšie s húbkou alebo s prstami. Takže nanášanie s húbkou bolo celkom fajn a myslím si, že to krytie je rovnaké a rovnaký efekt to má. A teraz vyzerám tak pekne opálenie zdravo, čo nie je zlé. Len musím si to naniesť aj na krk, pretože ten prechod je hrozný, takže to si to nesiem a celkom fajn až na tú farbu. Obočie si robím rýchlo mimo kameru, pretože nemám nič nové na obočie a použijem na to Trendy Dab a Maybelline. A zabudla som na úplne základnú vec, zafixovať si to všetko. Možno trošku stiahnem to opalenie. Vezmem si Gabrielu Salvete Fixing Powder a trošku to iba fixnem, pretože je to síce bíbičko, normálne cez deň to nemusíte fixovať, ale by som sa veľmi neleskla na tej kamere. Tak to len tak rýchlo fixnem, aby mi to aj vydržalo pri tých svetlách a pri tej horúčave. Novinka od Essence. Essence Super Coverage Eyeshadow Base. A je to perfect for cut crease looks. Takže dnes nebudem robiť cut crease, ale mám tu jednu paletu, s ktorou dnes robíme také líčenie na bežný denný look, ktorý viete si urobiť aj normálne do práce, do školy, ale potom na Instagram urobím taký extravagantný look a potom vyskúšam aj tú cut crease týmto. Ale vyskúšajme, že aké to je. Fú, ale toto je dosť pigmentované. Toto bude ozaj veľmi dobré na cut crease. No, ale fajn. Ale toto bude naozaj veľmi dobrý podklad. Pri tejto eyeshadow base menej je viac. Menej je viac. Ja som trošku prehnala. OK, takže poďme na tiene. Poďme na paletu, na ktorú sa veľmi, veľmi teším. A je to paleta Profusion Mirage. Túto som videla u viacerých influencerov, že ju hypujú nielen túto paletu, ale konkrétne túto značku Profusion, tak som spovedala, že Pane Bože, musím to vyskúšať a musím aj ja zistiť na vlastnej koži, či je tá paleta taká dobrá, ako sa o nej hovorí. Názvy tieňov sú na tejto folii, ktorá sa dá dať dole, ale názvy máte aj na druhej strane, čiže keď budem hovoriť, ktorý tieň používam, tak budem používať názvy z tejto zadnej strany, aby ste vedeli. Trošku som si vás približila, aby ste videli, čo robím. A ako prvý tieň použijem tento tieňik s názvom Outgoing. Tiene trošku prášia, ale nie je to nič katastrofálne. Mne osobne to nevadí, ale aby ste vedeli, že je dobre potom štetec oklepať. Musím povedať, že pigmentácia je veľmi dobrá vzhľadom na to, koľko tá paleta stála a koľko je tam tieňov, pretože ozaj je to finančne veľmi, veľmi dobrá cena. A
kvalita je pekná. Vidíte, že intenzita super. Ďalší deň, ktorý použijem na konci toho istého radu a volá sa Kanion. Takže poďme na Kanion. No, tak táto farba je oveľa teplejšia, ako som predpokladala, takže ešte potom pridám nejakú neutrálnejšiu farbu, aby som to trošku zjemnila. Ale pigmentácia aj pri tejto farbe je veľmi výrazná, ako môžete vidieť, takže čo týka pigmentácie s týmito tieňmi a s touto paletou určite nebude problém. A potom si vezmem tento tieň, ktorý sa volá Chai. A prejdem si ním opäť po spodnom viečku, aby som trošku zjemnila ten teplý tieň. A teraz použijeme oranžovú farbu, túto lesku, ktorá sa volá Sizzle, a použijem ju tu, na túto oblasť. No, čakala som lepšiu pigmentáciu. Je to také jemné, čiže celkom fajn na takýto jemný look. Potom si vezmem farbu Fuego a nanesiem ju do ohybu, aby som dala ešte trošičku viac teplej farby na to horné viečko. Takže nakoniec sme neskončili s jednoduchým lookom, ale takýmto trošku osviežujúcejším, dajme tomu jarným lookom. Teraz to vyzerá trošku zvláštne, ale dáme si linku, riasy a samozrejme potom sa to celé tak spojí a bude to vyzerať lepšie. Takže poďme na linku. Linku žiaľ nemám žiadnu novú, takže použijem svoje stálice. To prebehnem rýchlo a potom mám novú riasenku. Ako linku som použila Essence Liquid Ink Liner Waterproof Brown a do vodnej linky som použila Gabriel Salvette Eyeliner odtieň 32. To sú moje najobľúbenejšie. A nová maskara. Nová maskara je od Catrice a je to Max It. A je to Volume and Length maskara a veľmi mi pripomína tým obalom, ale aj kefkou Lift Up maskaru, tú červenú, viete, tú vyhypovanú, určite si ho nepočuli, takže poďme na to. Urobila som si ale dosť výraznú linku, tak neviem, či bude vidno, ale som zvedavá. A taktiež je to prvýkrát, čo idem použiť túto maskaru a všetci vieme, že pri prvých pár použitiach tá maskara môže byť taká dosť mokrá, čiže nemusí ukázať svoj plný potenciál. Ja ju budem testovať ešte celý tento týždeň, čiže finálny verdikt k tejto maskare poviem až po týždni. A tá červená Lift Up mi pekne vydvihla riasy aj bez použitia klieštikov, proste neslepovala mi ich. A táto sa mi zdá, že nevyzdvihuje riasy až tak ako tá červená. Takže takto vyzerá finálny efekt, ukážem vám to takto ešte. Trošičku teraz zlepuje, ale ako hovorím, je ešte úplne nová, takže uvidím po týždni, po dvoch, ako to bude vyzerať, ale zatiaľ sa mi veľmi páči, takže pokiaľ uvidíte niekde v DM-ke, tak sa na ňu mrknite, lebo myslím, že tam potenciál tam je. Ďalšia novinka je konturovacia paleta na tvár značky Profusion. Povedala som si, že keď už budem testovať paletu na oči, chcem vyskúšať paletu na tvár. A táto konturovacia paleta, toto je, počkajte, odtieň, to je kontúr 1 a malejší kontúr 2, myslím si, že s trošku inými potieňmi. Má tu aj takýto malý štetec, ktorý ale používať nebudem. A začnem najprv s matným rozjasňovačom. A použijem ho na miesta, ktoré chcem akby viac osvetliť. Práši, musím tiež povedať, že sú všetky tie tiene Profusion dosť prášivé, takže buď na to pripravený. A teraz použijem kontúru Light Sculpt, to je ten svetlejší. Uvidíme, že aké to bude. Ak to nebude dosť. No, tu hore som skúsala dať ten tmavší, ten sa volá Ten Sculpt. A tento mi viac sedí, takže použijem ho aj tu. Je to viac také teplejšie. A z týchto highlighterov použijem Mirage, pretože tento je taký prirodzenejší, tento je taký viac to zlato-oranžová, ktorý sa podľa mňa hodí viac na leto, alebo keď budete niekde na pláži, ale tento mi príde viac vhodnejší teraz. To je to prášivé, keď to naberám. A mám pocit, že na všetci mám toho maličko a viac sa keby vypráši do ovzdušia a na moje nohavice. Wow. Z tohto nie som nadšená. Z tohto rozjasňovača.
Sú to skôr také keby väčšie trblietky. To vyzerá, neviem, či to bude dobre vidno, že sú to také veľké trblietky. A pôjdeme na posledné produkty, a to sú produkty na pery. A ja som si objednávala produkty nejaké z Pink Pandy a mali tedy akciu valentínsku a poslali mi valentínsky mystery bag a tam bola táto značka, ktorú vôbec nepoznám, je to značka NAM a poslali mi aj kontúrku, predpokladám, že je to kontúrka, a rúž v rovnakých odtieňoch, čiže pekné kombo. Ale je to krásna taká síto rúžová farba. Wow. Ok, a rúž je takýto klasický, zaujímavý, takže poďme na to, pretože to vyzerá veľmi divne. Ten rúž nie je dobrý. Veľmi taký suchý. No, ja to už nebudem opravovať, ukončím to tak, ako to je proste riziko natáčania s novinkami, ktoré som nikdy predtým neskúšala, že to môže skončiť katastrofálne, tak ako ten rozjasňovač, ten rúž je otras. Ale zhrniem to. BB cream, veľmi pekný krytie, myslím, že na BB cream celkom slušné, dnes si treba nájsť správny odtieň, takže odporúčam ísť do nejakej kamennej predajne a vyskúšať tam odtieň. Čo sme mali ďalej, paletu na oči, nie podkladovú bázu, tak tá vyzerá byť veľmi sľubne. Paleta na oči od Profusion, super, úžasné. Pigmentácia aspoň tých tieňok, do ktorých som šáhla, tak vyzerá byť super. A naozaj pomer cena, kvalita a koľko tam máte tieňov, asi naozaj za takú cenu nič lepšie nenájdete. Ale zase nie je to až taká veľká bomba, ako to možno niektorí hypujú, takže majte realistické očakávania. Určite to nie je lepšie ako napríklad nejaké Urban Decay palety alebo podobne. Čiže keď už máte doma aj luxusnejšiu kozmetiku, tak nečakajte, že to bude lepšie. Je to podľa mňa možno na úrovni Make Up Revolution tých lepších paletiek. Maskara si myslím, že má potenciál, ale musíme ju ešte dlhšie vyskúšať. Kontrolácia paleta Profusion, celkom sklamanie, najmä ten rozjasňovač a ten rúž značky nám neodporúčam. Ja viem, že som si nerobila peeling, ale nemám tak hrozné pery. Idem teraz nakrúcať, nakúpia novinky, dám si iný rúž a uvidíte, že tam to bude vyzerať oveľa lepšie. Pretože tento rúž sa mi zdá, že zvýrazňuje každú jednu nedokonalosť, aká na perách iba môže byť a nikto nemá dokonalé pery, takže takto. Som rada, že ste so mnou boli a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute!